Ahoj fans, takže pokračujeme kariéru za FC Barcelonu. Toto je ligová tabuľka, sme na 10. mieste po 2 zápasoch. Niektoré týmy majú už 3 zápasy. Máme jednu výhru a jednu remizu. Prvý zápas sme remizovali s Milanom 0-0 doma a druhý proti Nápolu sme hrali 2-1. Tu je zostava Petr v bráne Čech, obrana Dani Alves, Gerard Piqué, David Luiz, Jordi Alba, záloha Sergio Busquets, Xavi Hernández, Andrés Iniesta a útok Walcott, Messi, Neymar. Môžeme ísť na to. Doma proti Ajaxu. Nebude to nejaký z tých takých ťažkých zápasov, ale je to top liga, takže to tiež nebude nič ľahké. Ale musíme vyhrať tento zápas, lebo máme tam jednu výhru a jednu remizu a samozrejme chceme ísť po titule. Iniesta pekne ubranil, Neymar, Xavi, Neymar, Iniesta, Walcott, Messi stratil loptu, ale opäť bojuje o ňu. Dani Alves, Xavi, Messi, Walcott, Sergio Busquets, Iniesta, poď Walcott. No, Walcott. Bol už v ťažkej pozícii. Teraz center. Messi, David Luiz, ešte 16 bol Piqué. Ten sa už nedostal k lopte, pekne Piqué teraz vybojoval loptu. Piqué vybojoval loptu, Dani Alves. Iniesta, Jordi Alba, Messi, Xavi, Walcott. Bola nebezpečná prihrávka. Čech. Piqué, čo si tu urobil? Pekne Čech, ešte pozor. Ty kokos, ešte že tak. Toto bol taký break supera, kde Piqué spravil chybu. Teraz znova chyba. Poďme. Sergio Busquets. Pekne vymyslel tú prihrávku. Skoro sa k nej dostal Neymar. Messi. Neymar. Stratil loptu. Busquets teraz, ale opäť ju stratil De Jong. Busquets vybojoval Alba. Neymar, Messi, poď Messi, poď, centrík, pekný Walcott, je to tam. Messi mu pekne nacentroval a Walcott pekne zahlavičkoval. Tu brankár by som povedal, že trošku tak zaváhal, mohol ísť po tej lopte. Ale vyhráme 1-0, to je super. Sergio Busquets, Dani Alves. Teraz Iniesta, Messi. Jordi Alba, Sergio Busquets, Xavi, Piqué, Dani Alves, center,
Bojan ide. Busquets sa mi zatiaľ páči. Celkom bojuje lopty, aj úspešne by som povedal. Za tú prvú polhodinu hry. Znovu Busquets dobre. Ten Busquets ešte škoda. Pozor. Tlačený Busquets super. Volkov, škoda, že neprešla. No, naši hráči sa dobre vracajú do obrany. Sergio Busquets. Perfektne. A poďme. Poď Neymar. Neymar, prihrávka dole, pekná prihrávka, Messi je to tam. Perfektná prihrávka Neymara. Suprová. Tá prihrávka naozaj bola veľmi dobrá. Messi, dá sa povedať, že bez problému dáva gól na 2-0. A pokiaľ ešte nedostaneme, tak v druhom polčase sa nám už bude hrať ľahšie. Ale pozor. Zatiaľ Ajax nemal nejaké šance momentálne. Okrem zaváhania Piqueho. Vtedy išiel, neviem už kto to bol, sám na brankára, ale Čech si poradil s tou zostrelou, takže po prvom polčase vyhrávame bezpečne 2-0. Začína sa nám druhý polčas. Messi, Xavi, Walcott, Messi, Sergio Busquets, Iniesta, Luis, Xavi, Busquets. Už nie. Fischer. Stáva pekne Luis v poslednej chvíli. Poď Neymar. Pekne na Messiho. Poď Messi, behaj. Poďme, centrík. Pekne sadla Walcottovi tyčka. Mohol mať svoj druhý gól. Walcott. A Messi druhú asistenciu. Veľká škoda. Nevadí. Busquets. Neymar, nebol to offside, ale aj tak nič z toho. Jaj, teraz sme trochu zaváhali. Bojan. Môže strieľať. Pekne Čech. Jordi Alba. Vybojoval pekne. Neymar. Messi. Fischer. Zostal tu prihrávka a toto bol faul na žltú kartu. Takže žltá karta pre De Jonga. Piqué, Xavi, Busquets, Messi, Walcott, pekné, Daniel Alves, center. Iniesta, dobre tu urobil, Iniesta. Messi teraz pekne to urobil. Neymar. Mohlo byť 3-0 definitívne. Mohol byť zápas. Vymaľovaný ešte center. Xavi vypál. Sblokovaná strela. Ja by som už aj povedal, že k výhre máme blízko, lebo akože super naozaj. Fakt nič nehrá zatiaľ. Nejaké strely v druhom polčase myslím ani nemal. Piqué.
Xavi, Messi, Sergio Busquets. Sergio Busquets pekne. Messi. Jordi to ešte stihol. Xavi, David Luiz. Petička, Messi. Neymar, Jordi Alba. Sa nedostal ďalej, ak teraz Bojan. Ešte tam napadení tromi. Takže jak znovu sa nedostal ďaleko. Teraz Luiz nenahral veľmi dobre. Alebo nevhodil. Xavi zatiaľ pekne preniká. Jeho prírávka, ktoré nechybalo veľa, aby sa tam dostal jeden z našich hráčov. Neviem, či tam nebol Volkot. Sergio Busquets. Neprešľame si ho. Messi, Neymar, Iniesta, Neymar, Messi. Pekne poslal Neymara dopredu. Poď Neymar, poď. Ale som chcel dávať lob, ale neviem prečo mi zabočil. Teraz ešte celkom pekná akcia Ajaxu, ale Dani Alves. By som chcel čisté konto. Poď. Iniesta, Neymar, Messi. Stratil loptu. Ešte pozor. Ešte bude roh. Pozor pekne Alba. Koniec. Takže 2-0. Zaslúženia by som povedal, toto bola jediná šanca Ajaxu. To bol celkom pekné. A hlavne táto Neymarová prihrávka. Takže hral sa tento zápas opatrne, som povedal. Takže prestupové sa nám už končí. Máme ešte 32 miliónov eur. Takže neviem, či mám ešte koľko kúpiť, či nie, po prípade spýtam sa na stránke. Takže čaute.